I'm in the game, I was on the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. First it with the Beamer, now I want the Benz. Spending all the back like here I go again. Outside says chirp, not a camera phone. Told you I'ma make, keep the channels on. Why you acting different when... Hlavne je 18:30, sedím na stanici v Eindhovene v Holandsku. Verím, že pred týmto záberom bude pár záberov mojej cesty, lebo nedal som moc točiť, lebo som mal veľmi málo času. Let bol strašný, takisto sme potom čakali pol hodiny na schody z lietadla. Nedal sa dostať von, nedal sa tam dýchať. Keď sme konečne vystúpili, po pol hodine prišiel môj kufor. Potom išla MHD, kde vybrať do Holandska. To je taký malý tip pre vás. Prilete do Eindhovenu, zoberte si MHDčko číslo 400 na stanicu, trvá to asi 20 minút a zo stanice sa potom dostanete hocikam za 20-30 eur. Tálne čakám na vlak a vyražam smerom Groningen. Dobré ráno, dnes je 7.1. Ja som sa prvý deň zobudil v Holandsku. Aby sme si aj trošku vysvetlili, prečo som sa rozhodol odísť do Holandska. Je to hlavne nájsť si trošku inú prácu. Momentálne som pracoval v obchode po 6 rokoch alebo 5,5 roku som už mal toho dosť, tak preto som sa rozhodol skúsiť trošku zahraničie. Včera som už toho veľa nenatočil, lebo tu fúkal extrémny vietor. Isto tu bolo taká zima, že som si necítil prsty iba pri tom, keď som písal SMS-ku domov rodine, že už som dorazil. Teraz mám v pláne ísť sa obliecť, ísť do mesta, nakúpiť si nejaké potraviny, navariť si nejaký obed. Samozrejme, natočím vám nejaké zábery aj z mojej prechádzky po meste. Idem sa poobliekať a vidíme sa asi vonku. Takže momentálne sa nachádzam vonku, okolo bydliska toho býva kamarát. To som si prejsť z ulice na okolo, aby som proste vedel a nebol tu strátený, či už večer, alebo pôjdem behať. Jedna vec, na ktorú si musím zvykať, sú znova bicykle, že majú všade prednosť, aby ma niekto nedolámal. To by bolo veľmi nepríjemný začiatok v novej krajine. OK, momentálne je streda, ja som sa konečne obliekol, idem si zabehať prvýkrát po 2 alebo 3 týždňoch skoro. Takže uvidíme, ako to dopadne. Samozrejme, teším sa, som nadšený a vidíme sa potom a povieme si trošku viac. OK, momentálne je 12:38, mám za sebou 3 km, dávam si krátku pauzu, aby som vám ukázal, ako toto je nádherné. Momentálne je počasie, že také. Behám momentálne popri kanáli, kde sa plavia lode, ktoré je vlastne za týmto. A takisto celé toto vedľa mňa menší kanál. Ukážem vám pár záberov, ako to tu vyzerá, tak si ich užite. Momentálne sa nachádzam na 4. kilometri a objavil som takto fajnové dôchodcovské razdy. Idem skúsiť, že či ešte dokážem dať zhyby. Silovo na hrazdách som necvičil cca možno už aj mesiac. Takže uvidíme, ako to pôjde. Pár sa podarilo, není to už to, čo to bývalo, ale tak. Idem pokračovať ešte posledný kilometr alebo kilometr a pol do domu. Neviem, koľko to bude presne, lebo samozrejme som sa fajn stratil. Momentálne som doma, teraz som dobehal, dávam sem aj trasu, kadiaľ som behal. Počas toho, ako si dám teraz po tréningu vitamíny, si povieme trošku v predchádzajúcich 2 dňoch, potom ako som trošku narazil kosom na kameň, ako sa povie. Od začiatku som točil 4K 25 fps a zistil som, že doma mi to funguje, v pohode doma mám iný počítač. Rozhodol som sa zobrať si sem starší notebook, ktorý, keď som tam nahral zábery z pondelka a z útorka, že si ich zostriham, tak som zistil, že to vôbec nezvláda. Takže som sa včera do nejakej 12:30 trápil s tým, ako to vyriešiť, takisto dneska ráno a prišiel som presne na nič, alebo to jednoducho nezvláda. Takže som zmenil nastavenie kamery, už nebude 4K a myslím si, že to nikomu nevadí. A časom, keď si priveziem sem svoj počítač, tak zase bude 4K, ale čo sa mi jedná najviac sú vlastne zábery pondelka z útorka, lebo všetko je natočené v 4K, tak momentálne iba rozmýšľam, ako to spraviť. Verím, že na niečo prídem, skúšal som fakt všetko. Ak si niekto myslí, že veď to nahrať na internet a
zniž si kvalitu, tak bohužiaľ nemám taký dobrý internet. Keby mám taký dobrý internet, tak to pošlem domov. Frajerka mi to pomôže dostrihať cez zdieľanú plochu aj po probléme. Takže uvidíme, ale verím v to, že na to prídem a uvidíte zábery aj z pondelka aj z útorka. Ja na to prídem a bohužiaľ takýto je život. Nikdy to nie je podľa toho, ako by sme chceli. Bod pre vás, ak niekedy do budúcna narazíte na nejaký kameň úrazu alebo na nejaký problém, tak sa ho snažte vyriešiť a nesťažujte sa len, že máte nejaký problém, lebo vždy je riešenie. Dole v popise vám takisto nechám link na jedného borca, ktorý vydáva výbornú hudbu a takisto výborné vlogy a jeho meno je Snuomi, takže bež to čeknúť a vidíme sa. Ahojte, dneska je krásny piatok, bol som si akorát zabehať. Chcel som zabehať si 3 km, no samozrejme od toho som 7 alebo 8, lenže hodinky zaznamenali okolo 6, keďže sa aktualizovali v polke, jak naschvál. A akorát sa vracam domov, idem si ešte nakúpiť nejaké veci,